Údržba brány krok za krokom. Krok 1. Očistite ťažko dostupné miesta pod tesneniami medzi sekciami. Tu bude nápomocný stlačený vzduch. Čistený povrch pretrite vlhkou handričkou alebo opláchnite jemným prúdom vody. Nepoužívajte vysokotlakovú umývačku. Na suchý povrch následne naneste aktívnu penu zo vzdialenosti 15–20 cm a počkajte aspoň 60 sekúnd. Nakoniec pretrite suchou, mäkkou handričkou. Dôležité, bezpodmienečne sa vyhýbajte silnému drnutiu, ktoré môže viesť k poškodeniu povrchu. Krok 2. Na očistený povrch naneste prípravok na údržbu plášťa brány pomocou mäkkej, čistej mikrovláknovej handričky. Prípravok môže byť aplikovaný takisto rozprášením zo vzdialenosti 15–20 cm a následným pretretím čistou, mäkkou handričkou. Krok 3. Vykonajte údržbu tesnený silikónom. Nechajte vyschnúť. Nezabúdajte, že produkt musí byť nanášaný zo vzdialenosti 15–20 cm. Krok 4. Čepy závesov a kladiek konzervujte suchým mazivom. Nezabúdajte, v žiadnom prípade nepremazávajte vodiace lišty, ich vnútro očistite výlučne od prachu a nečistôt.